Ahojte, vítam vás pri ďalšom kartovom videjku a dnes ma to láka začať týmito kartami, neviem prečo. Ale tak začneme. Asi sú tento raz dôležité skôr tie energie, ktoré máme neprejavené, tie archetypové, z ktorých sa potom vynára náš vnútorný pocitový život a z toho sa zase vynára aj ten náš materiálny život. Takže začneme teda najskôr archetypmi. No. Takže. Skúsime dať asi 4. Vyzerá to tu nejaké romantické. Ale to sa často stáva, že romantické karty najskôr vyzerajú romanticky a potom zistíme, že skoro vôbec romantické nie sú. No. A toto mám ľudka nedať sem. Takto. Vyzerá to tak, že pocitov alebo moment, toto mám dať že vraj sem a toto bolo sa mi zdá takto. Alebo takto. Tak. Dobre. Takže vyzerá to tak, že sa zmestíme do riadkov. Ja tu experimentujem s novým výkladom kariet, kedy začínam čítať aj karty, ktoré sa otáčajú doľava a doprava. Takže uvidíme, kam ma to zavedie. Každopádne snažila som sa nejak prehovoriť svoju intuíciu, že na čo si to sťažovať, keď ešte nie som nejaký odborník v normálnom čítaní, ale nedala sa ukecať. No, tu nám vyšlo nejak príliš veľa pocitov. Niekto je tu preťažený svojim vlastným vnútrom. Hneď v prvom riadku máme, že máme dôverovať svojmu srdcu. Že srdce na nás tlačí, ženská energia na nás tlačí, aby sme jej dôverovali. Ženská energia je vlastne energia našej duše. To sú vlastne pocity. Vyzerá to, že konečne budem
vykladať o mnoho menej. A v podvedomí sa nám tu, čakajte, aby som to, sa nám tu rieši vina. Potlačená vina nejaká. No, ideme sa pozrieť, čo sa nám deje v tom našom reálnom svete, nielen vnútri. To je veľa. Ale v pocitovej oblasti vyzerá, že nastane nejaký posun. Uvidíme, ako to bude v tej reálnej. V predchádzajúcom výklade bol síce posun v pocitoch, ale nebol posun v realite. To je veľa. Potrebujeme len 2 karty. A ešte jednu. Je to vždy taký rebus aj pre mňa. Hlavne tieto cigánske karty, ktoré najradšej interpretujeme s knižkou. A potom dám priechod tej svojej intuícii. Takže v rámci pocitov tu vidíme dôveru v srdce, vnútorné vyčerpanie, ktoré sa snažíme, ktoré nemáme precítené. Pretože my ideme energiou mučeníka. Učíme sa, že služba iným alebo nejaké záležitosti môžu byť transcendentálne. Závislosť na sebaľútosti, ako tieň. Proste čistí sa nám tu tieň sebaľútosti a sme z toho vyčerpaní. A to vyčerpanie ako keby nevnímame. My proste ideme, proste program, ktorý máme v živote a proste stotožňujeme sa s ním a vôbec nepripúšťame, že je to len program, nie sme to my a že to môžeme zmeniť. Ďalej ďalším programom je využívanie k moci k vlastnému zostupu. Uvedomenie si vlastnej moci cez, ako princ, cez romantiku a šarm. To si tiež neuvedomujeme, že vlastne keď na niekoho pôsobíte milo a príjemne, je to určitá moc a môžete sa tým spôsobom prejaviť a dosiahnuť nejaké veci v živote. Ale no a tým pádom si neuvedomujeme ani tú úľavu, ktorá by nám tu prišla, ak by sme cez toto fungovali vo svojom živote. Že by sme ako keby ustúpili z bojov. Ustúpili od sebaľútosti, od bojov a tuto sa oslobodili od
klebetníc, od niekoho, kto zradil našu dôveru. Tu by sme cítili slobodu. Keby sme sa oslobodili od tých ľudí, ktorí zradili našu dôveru. Tu mám pocit, že niekto proste sa stal mučeníkom svojich vlastných krivd. Naučil sa byť hnusný na okolie a pravdepodobne aj na seba. A zabudol využívať tú energiu milosti a šarmu. A hlavne dôverovať vlastne sám sebe, svojmu srdcu, svojej ženskej energii. No a ako sa to prejavuje teda v tom svete? Tieto karty nám hovoria o žití radosti v živote. O určitej naplnenosti. Hej, čiže vlastne sme tu vystavení tomu, aby sme žili určitú naplnenosť. Ale je tam vlastne tá neochota. Nie je tam ochota učiť sa tej radosti do života. Nie je tam ochota premeniať tú dôveru v tie naše ženské energie, v to naše srdce, do toho reálneho sveta, do nášho domova a do všetkých aspektov, či už do vzťahov, či už do nášho myslenia, aby boli naše myšlienky šťastné, alebo do našich pocitov, aby sme dbali na to, či máme naplnené naše potreby, pocity. Proste týmto sa nezaoberáme. Toto nejdeme riešiť v našom živote. Potom postupujeme k archetypu záchrancu. Pretože my sami sa cítime ako mučeníci a nechceme sa tak cítiť, tak sa vytvárame archetyp záchrancu. Čiže dodávame oporu druhým ľuďom. Ale nečakáme za to odmenu, hej, ale čakali by sme aspoň za to, že si to niekto bude vážiť. Ale ľudia si to nevážia. Ľudia si nevážia žiadnych nevyžiadaných vecí. Takže, alebo žiadnych vecí, ktoré vlastne my používame len ako kompenzáciu, aby sme zakryli nejaké naše vnútorné nedostatky. Tieto karty nám hovoria o vďačnosti. Táto karta, keď by bola v normálnej pozícii, tak by hovorila o tom, že sa nevzdávame. Že sa nemáme preťažovať. Čiže mám taký pocit, že tu je už niekto úplne preťažený z toho, ako si išiel tú svoju rolu záchrancu. A tu to vidíme aj v tých pocitoch, tá vyčerpanosť. Ale paradoxne, v pocitoch tá vyčerpanosť súvisí s tým mučedníkom. Hej? Tým, že vlastne ten človek sa utápal v sebaľútosti a chcel si vydobiť nejakú hodnotu ako záchranca.
a život mu to poslal naspäť, že proste to nebere. Takéto obkľuky samého seba. Proste musí sa navrátiť ten človek zase sám k sebe, k svojmu srdcu. Ďalší riadok. Na týchto kartách je človek už preťažený. Preťažený z negatívnych problémov a dáva si od nich pauzu. Ale skôr mi to príde trošku ako taká ignorácia tých negatívnych problémov. A tu máme archetyp vyjednávanie so skrytými osobnými či profesionálnymi pohnutkami a úmyslami v pozadí. Čiže vlastne človek si myslí, že nebude si tie problémy všímať a oni si nebudú všímať jeho a nebudú narastať. A namiesto teda toho, aby tým problémom pristúpil s tou milou tvárou, bez toho boja, aby prežil tú úľavu, tak tu v tom reálnom živote sa snaží vlastne tým problémom vyhnúť. Počkajte, tu som sa trošku strátila. Už to vidím. Takže tieto karty nám hovoria, že človeku sa v živote nedarí, pretože má prehnané ciele a ideály. A nie je dosť trpezlivý. A proste z tohto archetypu záchranca si skočil do archetypu Mesiáša. Proste, že on tu teraz spasí všetkých ľudí, hej? A tieto tu naše klebetnice. Týchto ľudí, ktorí ho zradili. Že on vlastne musí byť na všetkých akoby dobrý a nie je. Hej? Proste tento človek chce strašne dobre vyzerať pri iných ľuďoch. Alebo proste chce tu vytvoriť láskavý svet a pritom nie je láskavý sám k sebe. Čiže sa mu to automaticky rúca. Proste bez toho vnútra to nejde. Bez toho, ako sa správate sami k sebe. Proste bez toho, aby ste sa sami k sebe správali dobre, sa nebudete správať dobre ani k tým druhým. Stále budete možno na nich v niečom tlačiť, že musia spĺňať nejaké tie nároky a keď ich nesplňajú, tak proste si zaslúžia teda potom váš trest, hej? Čiže láskyplný svet potom padá. Takže v rámci výzvy archetypov, v rámci tohto výkladu
Zase máme veľký rozpor medzi realitou a našim vnútorným svetom. A zase potrebujeme určité zladenie sa v tomto. Tak vám držím palce. Vnímajte svoju dušu a potom prerábajte aj svoju dušu tak, ako chcete, aby sa vám žilo aj vonku. A vidíme sa na budúce. Ahojte.